Vážená pani prednostka, vážený pán zástupca, vážená pani hlavná kontrolórka, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážené dámy, vážení páni, vítam vás na 32. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Krompáchoch. Z dnešného zastupiteľstva je ospravedlnený pán poslanec Hojstrič. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, program dnešného zastupiteľstva vám bol zaslaný e-mailom. Ste za to, aby dnešné zastupiteľstvo sa nieslo podľa programu, ktorý vám bol zaslaný? Kto je za? Ďakujem všetci. Bod číslo 3. Je to určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice. Za overovateľa overovateľov určujem pána poslanca Jendrucha a pána poslanca Stanu. Kto je za? Za zapisovateľa určujem pani Čechovú. Ďakujem. Bod číslo 4 je to voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie určujem pána poslanca Gulu a pána poslanca Ďorka. Kto je za? Ďakujem všetci. Prechádzame na bod číslo 5 a sú to majetkové návrhy. Bod rokovania číslo 5.1. Majetkový návrh predaj pozemku pod garážou na Veternej ulici v Krompáchoch prospech magistry Kataríny Čurilovej, Slobodníkovej, rodinej Slobodníkovej, bytom Lorencová ulica 10, 0534 Krompáchy. Nech sa páči, pani prednostka má slovo. Ďakujem pekne. Takže predkladaný majetkový návrh je reakciou, ako máte napísané vo vlastnom materiáli, na vykonávanú komplexnú revíziu pozemkov na území mesta. Tak ako bolo spomínané, pani magisterka Katarína Čurilová Slobodníková, bytom ulica Lorencová 10, požiadala o odkúpenie pozemku podľa GPčka na určenie vlastníckych práv ku garáži. Všetko máte napísané tu v vlastnom materiáli, nebudem to dopodrobne čítať. Účelom využitia nehnuteľnosti v zmysle predloženej žiadosti je odkúpenie pozemku zastávaného garážou, ktorého je žiadateľ vlastníkom za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku. Nakoľko ide o pozemok zastávaný stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, na prevod vlastníctva sa vzťahuje zákonná výnimka o zákone o majetku obci v platnom znení a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Cena za meter štvorcový je stanovená tak, ako tu máte napísané, znalkyňou za cenu 231,21 eur za celú výmeru, to je 11,01 eur meter štvorcový. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A schvaľuje trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku v rozsahu 21 m². Ide o parcelu registra EKN číslo 90967/2. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje predaj pozemku zastávaného garážou na Veternej ulici v Krompáchoch. Ide o novovytvorenú parcelu registra CKN číslo 2688 s výmerou 21 m². Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.2 je to majetkový návrh predaj nehnuteľnosti na Cintorínskej ulici v Krompáchoch, a to Miroslavovi Ondovovi, rodenému Ondovovi, s manželkou Dagmarou Ondovovou, rodenou Maňovskou, obaja trvale bytom Cintorínska 10, Krompáchy, ako prípad hodný osobitného zreteľa. Taktiež pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže
Pán Miroslav Ondov spolu s manželkou Dagmarou Ondovovou požiadali mesto Krompachy o odkúpenie nehnuteľnosti, tak ako to máte vytýčené a napísané vo vlastnom materiáli. Účelom využitia týchto pozemkov v zmysle predloženej žiadosti je zámer majetkoprávneho vysporiadania pozemkov. Žiadatelia v podstate dlhodobo užívajú tieto pozemky ako súčasť dvora rodinného domu, čiastočne zastávané hospodárskymi budovami. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch svojim uznesením už schválilo trvalú prebytočnosť časti nehnuteľného majetku a následne uznesením schválilo zámer predaja a tiež spôsob predaja majetku formou uplatnenia prípadu hodného osobitného zreteľa. Podľa zákona o majetku obcí je potrebné, aby mestské zastupiteľstvo rozhodlo 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Suma, ktorá bola znaleckým posudkom napísaná, lebo teda znalec to takto vyhodnotil za cenu 3355,80 €, za celú výmeru, to je 14,28 € za meter štvorcový. Nech sa páči, ďakujem. Otváram rozpravu. Hlási sa niekto do rozpravy? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy o prevode nehnuteľnosti medzi mestom Krompachy ako predávajúcim a Miroslavom Ondovom, rodeným Ondovom a s manželkou Dagmarou Ondovovou, rodenou Maňovskou, obaja trvalé bytom Cintorínska 983/10 Krompachy ako kupujúcimi, predmetom ktorej je predaj nehnuteľnosti, ktoré máte uvedené nižšie, a to za kúpnu cenu vo výške 3355,80 €, to je 14,28 € za meter štvorcový a táto bude zaplatená najneskôr do 30 dní od dňa podpísania kúpnej zmluvy oboma zmluvnými stranami. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 5.3 je to majetkový návrh na prevod nehnuteľného majetku vodovodnej prípojky na Hornáckej ulici v Krompachoch. Taktiež pani Prednovská, nech sa páči, má slovo. Ďakujem. Mesto Krompachy je vlastníkom vodovodnej stavby ako vodovodnej prípojky v katastrálnom území mesta Krompachy. Konkrétne sa jedná o vodovodnú prípojku, ktorá slúži pre zabezpečenie pitnej vody z verejného vodovodu. Listom požiadala Podtatranská vodárenská spoločnosť mesto Krompachy o odpredaj vodovodnej prípojky v celkovej dĺžke 87,28 metrov, ktorá je vo výlučnom vlastníctve mesta Krompachy. Vodovodná prípojka bude po odkúpení od mesta Krompachy preklasifikovaná na verejný vodovod vo vlastníctve Podtatranskej vodárenskej spoločnosti. Takisto bol tu urobený znalecký posudok. Suma, ktorá bola znalcom určená, je vo výške 4522,49 € a táto bude zaplatená kupujúcimi najneskôr do 30 dní od podpísania kúpnej zmluvy. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Nech sa páči, pani poslankyňa. Nevieme. Všetko. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch A schvaľuje trvalú prebytočnosť nehnuteľného majetku. Ide o vodovodnú pripojku SO03, pozostávajúca z vodovodného potrubia v priemere 100 mm, celkovej dĺžke 87,28 metra. Ďakujem. Kto je za? Všetci? Poďme. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B schvaľuje zámer predaja prebytočného nehnuteľného majetku tejto vodovodnej prípojky SO03. Ďakujem. Kto je za? Všetci? Po C. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po C schvaľuje spôsob predaja nehnuteľného majetku vodovodnej prípojky SO03 formou poprvé priamého predaja. Ďakujem. Kto je za priamy predaj? Za priamy? To nie je priamy predaj. To je uplatnenie
osobitného zreteľa. To nie, to je rozdielne. Dobre. Je niekto proti? Ďakujem všetci. Po B. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou vyhlásenia obchodnej verejnej súťaže. Ďakujem. Kto je za obchodnú verejnú súťaž? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje spôsob predaja nehnuteľného majetku formou uplatnenia prípadu hodného osobitného zreteľa. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Ďakujem. Od rokovania číslo 5.4 je to majetkový návrh, schválenie uzatvorenia nájomnej zmluvy a zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena medzi Slovenským vodohospodárskym podnikom, štátnym podnikom ako prenajímateľom a budúcim povinným z vecného bremena a mestom Krompachy ako nájomcom a budúcim oprávneným z vecného bremena. Nech sa páči, pani prednostka, má slovo. Ďakujem pekne. Takže tak, ako bolo povedané v rámci prebiehajúceho konania vo veci vydania stavebného povolenia vodovodné rozvody, splašková a dažďová kanalizácia realizované v rámci IBVčky Banická štvrť, je potrebné, aby sme nejakým spôsobom vyriešili tieto majetkoprávne vysporiadania. To znamená, že mesto Krompachy požiadalo Slovenský vodohospodársky podnik, štátny podnik ako prenajímateľ a budúcim povinným z vecného bremena mestom Krompachy ako nájomcom a budúcim oprávneným z vecného bremena potrebujeme schváliť vlastne nájomnú zmluvu po prvé ako nájom pozemku a po druhé potrebujeme budúcu zmluvu, teda zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Všetky ostatné veci máte detailne popísané v dôvodovej správe a samozrejme prílohou je aj samotná zmluva. Nech sa páči, ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy a zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena medzi Slovenským vodohospodárskym podnikom, štátnym podnikom ako prenajímateľom a budúcim povinným z vecného bremena a mestom Krompachy ako nájomcom a budúcim oprávneným z vecného bremena, predmetom ktorej bude, po prvé, nájom pozemku, parcela CKN 3078 za odmitkom 1 s výmerou 55 945 m2, druh pozemku vodná plocha, o celkovej výmere predmetu nájmu 24,4 m2 za účelom realizácie stavby IBV Banická štvrť Krompachy v rozsahu stavebného objektu SO03 splášková dažďová kanalizácia. Podľa uvedenej projektovej dokumentácie zmluvné strany sa dohodli, že nájomca je povinný za užívanie predmetu nájmu uhrádzať prenajímateľovi nájomné vo výške 100 eur ročne plus DPH. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Po druhé, a zároveň predmetom budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude odplatné zriadenie vecného bremena in personám, spočívajúce v povinnosti budúceho povinného z vecného bremena strpieť na zaťaženej nehnuteľnosti uloženie, prevádzkovanie, údržbu, opravu a rekonštruovanie oprávnenej stavby v rozsahu stanovenom geometrickým plánom, zdržať sa konanie, ktoré by bránilo oprávnenému z vecného bremena vo výkone jeho práv vyplývajúcich z vecného bremena, a to za účelom prevádzkovania a údržby stavby, za účelom prevádzkovania a údržby stavby. Zmluva sa uzatvára na dobu určitú od dňa účinnosti zmluvy do dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia o povolení vkladu vecného bremena do katastra nehnuteľnosti. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 6 je to návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Krompachy s účinnosťou od 1.1.2026. Nech sa páči, pani prednostka, má slovo. Ďakujem pekne. Takže samotný dokument zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Krompachy s účinnosťou, teda chceme od 1.1.2026, nie je predkladaný ako dodatok, nakoľko je vhodnejšie vypracovať nové, úplne konsolidované znenie
zásad, než pripraviť dodatok, pretože viacnásobné novelizácie prostredníctvom všetkých dodatkov, ktoré sú, vedú k neprehľadnosti. A chcem podotknúť, že všetky úpravy a doplnenia sú popísané detailne bodovo v dôvodovej správe a v vlastnom materiáli sú všetky vyznačené žltým. Finálna úprava týchto zásad hospodárenia s majetkom mesta Krompachy, respektíve táto verzia bola odsúhlasená aj doktorom Skurkom. Myslím si, že z mojej strany všetko naozaj máte detailne vypísané a popísané v dôvodovej správe a vo vlastnom materiáli. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Nech sa páči, pani poslankyňa. Ale sú tí poslanci, ktorí sa tak často nestretávajú v zásadách, takže by som poprosila podrobnejšie vysvetliť. A potom by som sa chcela opýtať tieto veci, ktoré sú začína to od budúceho roku a tieto ktoré sú ale veľmi poprosím trošku pohodnejšie vysvetliť, ja viem, že to je materiál a sú veci, ktoré si žiadali pohodnejšie vysvetlenie. Konkrétne? Takže poprosím pani prejdem. Ale čo konkrétne? Lebo Konkrétne budem hospodárenia s majetkom. ale čítať budem ktoré tam nastavili. celý materiál. Veď ako toto je presne to isté, čo bolo v predošlých zásadách, len vzhľadom k tomu, že aby to už nebolo dodatkované, tak bolo nám poradené tak, aby sme vypracovali nové zásady. Ale v tom novom dodatku, čo máš? So žltým je, všetko je so žltým. Či čo, máme všetko čítať? Tak myslím si, že aj poslanci vedia si prečítať to, čo je žltým. Som to povedala, som to zdôraznila, že je to vyžltené žltou farbou. Tak ako čítať všetko, čo je žltým. Pán primátor. Keď môžem, ešte môžem k tomu. Áno. Prečo? Ale všetko je vyznačené. Nemám problém rozprávať o tom. Čo sa týka zmien, všetko je tam vyznačené, tak ako bolo povedané. Ide o to, že momentálne, čo sa týka najväčších zmien, sú výška sadzieb, poplatkov za jednotlivé priestory, ktoré môžu byť, alebo za prenájom priestorov, najmä nebytových priestorov. Keď doteraz sme mali jednotnú sadzbu 40 eur na metr štvorcový, tak momentálne sa to delí na viaceré sadzby, kde máme určené výšky sadzieb od 5 eur až po 39 eur na metr štvorcový v závislosti od toho, kde sa daný priestor nachádza. Čiže to, keď si zoberieme príloha číslo 1, nebytové priestory, tam to je popísané. Prosím. A dôvod je ten, že v podstate veľmi dobre vieme, že nebytové priestory momentálne spravuje spoločnosť Veolia Energia Krompachy a aj v prípade toho, že my máme svoje priestory, ako je priemyselný park, prípadne ako je zberný dvor, sú tam tiež ďalšie priestory, ktoré by malo záujem Centrum účelových zariadení a nevedeli sme im nejakým spôsobom stanoviť výšku nájmu, tak cez zásady hospodárenia tá výška nájmu je stanovená, čiže tu sú tie jednotlivé sadzby. Neviem, nejaké ďalšie ešte otázky? Nie, na toto som sa nepýtala, lebo toto je jasné, ale iný paragraf máme. Ale veď povedz, ktorý konkrétne vedia, ako nemám problém, veď... Ja som si to prečítala, ostatní poslanci si prečítali. Nevadí. Napríklad paragraf 15 a iné, ktoré sú žltým vyznačené, ale to nevadí. Skraťažovanie majetku. A iné veci, ktoré sú fakt podstatné pre tieto zásady, ale dobre.
verím, že tak tieto trebalo trošičku k tomu viacej povedať, lebo tieto zásady si to zaslúžia, ale dobre. Miro to znamená, ja to znamená. Ale chcem sa opýtať, tieto nové služby, ktoré sú začínajú platiť od prvého Od 1.1.2026. a týkajú sa aj nemocnice, alebo nie? Čo sa týka nemocnice, nie. Lebo máme tam nebytový priestor určený na podnikanie zároveň väčšinou zdravotníctva. No, jedná sa hlavne o... Toto malo napínať. Ale počkaj. A nemocnice nie sú nebytové priestor? A nebytové priestor, nemáme žiadne nebytové priestory, ktoré nemáme ako A nemocnica potom prenajíma. Čiže od prvého prvý nám sa to navyšuje. A ak Áno. dobre, tento klient bude mať Veolia a nám z toho čo vzniká? Lebo tieto peniaze... Nie, Veolia s tým nemá nič. Ja, že nebytové priestory má prenajme Veolia. No ale tieto sú zásady ohľadom mesta Krompachy. A prečo sa to netýka Veolia? Ale teraz by to bolo treba urobiť, ja, že by už keď sa príjmajú nové zásady a kupovať, toho sa to týkalo. Nie, lebo ja som si práve myslela, že toto, lebo keď je to zdravotníctvo a tie ostatné veci, ktoré sú reštauračné zariadenia, obchodia, neviem, že je to... Vieš, čo sa týka aj Veolie, oni aktuálne chceli vychádzať z tých zásad, ktoré máme. Tam boli stanovené sadzby 40 eur na meter štvorcový. Keď sa bavíme o výške nájmu, áno, také sme mali zásady ešte z roku 2000, koľko to bolo? Áno, 40 eur za meter štvorcový bol. A oni ešte stále platia 40 eur. To už bolo... Áno, tam v podstate z tej mapy, cenovej mapy, tam sa tiež to vychádzalo a ide o to, že výška nájmov nebytových priestorov zdravotného strediska je 9 eur. Hej? Tak to je trošku uletené. No a oni chceli vychádzať z tých cien, že 40 eur na meter štvorcový. Oni sa chceli prispôsobiť s tým nájmom podľa nášho VZN-ka, respektíve podľa našich zásad. Hej. Takže, a keď si zoberieme, že máme potom tu na... No, ale počkaj. Nevychádzal zo zásad mesta. Nevychádzal, lebo niektoré prevádzky, napríklad tu v centre mesta, majú výšku nájmu okolo 27 eur. No ale to ti hovorím, že nevychádzal z tých zásad. Hej, 40 eur. A keďže daná budova je opravená a tak ďalej, blá, tak chcú tam zdvihnúť na tých 40 eur za meter štvorcový. Áno, nech sa páči. Nemohlo stanoviť v zásadách pre všetky nebytové priestory vo vlastníctve mesta jednotné nájomné. Nie sú rovnaké podmienky Všade. proti druhým. Nerozumiem tomu, prečo nie. No, lebo nie sú rovnaké podmienky, tak ako povedal pán Ja, že nie zástupca. sú rovnaké No tak si zoberme napríklad tu máme dom služieb, nie je zateplený, staré okná a tak ďalej. Prečo oni by mali platiť, ja neviem, poviem 100 eur na meter štvorcový? Ale veď my tu máme nižšie sumy. Dobre. My tu máme nižšie sumy, ako tie, čo hovoríte. Veď práve, že tu sú nižšie sumy.
Môže pani kontrolórka niečo povedať? Áno, nech sa páči na slovo. Áno. Čiže ja len trošku možno ozrejmím. Tieto zásady hospodárenia s majetkom platia pre mesto a každý jeden zmluvný vzťah, ktorý bude uzatvorený medzi mestom ako prenajímateľom a nájomcom, bude upravený týmito cenami. Čiže aj nájomný vzťah medzi mestom a spoločnosťou Veolia, ak tam bude zmluva o nájme nebytových priestoroch, tak táto naša zmluva bude upravená podľa týchto cien, ktoré navrhujú naše zásady. Čiže tieto ceny, ktoré máme tu, budú príjmom rozpočtu mesta. Iná je situácia, ak spoločnosť Veolia bude naďalej prenajímať tretím osobám tieto priestory, samozrejme už sa neriadi týmito našimi zásadami. Tieto zásady upravujú právny vzťah mesta versus prenajímateľ. Návrh zásad, ktorý vám bol predložený, tak tieto priestory člení samozrejme na nejakých 6 kategórií. My ešte stále do konca roka platia, teda ešte budú stále platiť, ak budú schválené tieto, tak budú platiť od 1.1.26, ale stále platia ešte pôvodné a tam bola za nebytový priestor cena za meter štvorcový na rok, aj to treba podotknúť, nie je to mesiac, je to rok, 40 €. Ja som vám, myslím, že pred 2 rokmi alebo rok dozadu tiež dávala kontrolu nájmov, ktoré boli nebytových priestorov v rámci mesta. A vlastne aj v prílohe bolo porovnanie ceny, ktoré mesto prenajíma a cena, ktorá bola platná v týchto zásadách. Myslím, že tá kontrola je zverejnená. Nechcem mi to konkrétnych cien, lebo ja už si nepamätám tie ceny. Čo si pamätám, že samozrejme boli nižšie ako úroveň 40 €. Neviem, ak chce ešte niekto doplniť, možno skôr spracovatelia alebo tvorcovia týchto zmien a návrhov, kľudne. Jedinečná príležitosť, jedinečná možnosť dať do doplňania týchto zásad. Príjmame tieto zásady a voči nim nemám nič. Ja som chcela v prvom rade, aby sa podrobnejšie vysvetlili tie zásady, lebo ten materiál je tak dôležitý a sú tam tak dôležité zmeny, ktoré si zasluhovali podrobnejší výklad, nielen ceny nájmov. Sú tam oveľa podstatnejšie veci, ktoré sú žltým vyžltené, čiže tam bolo treba k tomu trošičku viacej rozvinúť, ale v podstate, keď to ostatným stačí, mne to stačí tiež. Ale teraz pri týchto zásadách bolo by vhodné zjednotiť aj Veoliu, alebo tieto ceny nájmov aj pre Veoliu, aj pre ostatné nebytové priestory. No v podstate my sme ich chceli rozbiť, tú jednu sadzbu, čo bola 40 €. Doteraz bolo 40 €, čo bola zjednotená sadzba pre všetky nebytové priestory na meter štvorcový ročne. Lenže vieme veľmi dobre, že nie každý priestor je priestor, respektíve každý priestor, ktorý sa prenajíma, je inej budove. Niektorá budova je zateplená, opravená, niektorá nie je, niektorej zateká a tak ďalej. Niektoré je bližšie centru mesta, kde majú bližšie ľudia, niektoré je ďalej. Čiže my sme vychádzali aj z toho, keď sme si pozreli iné zásady hospodárenia, či už je to Spišská Nová Ves a tak ďalej, iné mestá, kde to majú rozčlenené podľa toho, kde sa nachádzajú tie budovy. Z toho sme vychádzali, že máte tu na lokalita centrum, lokalita ostatné, v závislosti od toho, či je to podnikateľský priestor na služby, či je to podnikateľský priestor výrobný, nevýrobný, či je to... Ale to bolo aj predtým. Nebolo. Bolo predtým, bolo zvlášť na reštaurácie, bolo zvlášť na obchody, bolo zvlášť pre zdravotníctvo. Naozaj nebolo. Bolo. Áno. Ale potom, keď už prišli zásady, už to nebolo. V zásadách, nie? Hej. Naozaj nebolo. Keby to bolo, tak to nerobíme. Zbytočne by sme to robili, ale nebolo to, tak sme to potrebovali urobiť. Takže... V 2011 zásady sa prvé robili? V 2011. Ale to nechaj tak. No 20 je už za štvorak, nie 40. No.
Bolo za mňa? Áno, Nepamätám. áno. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa chcel v podstate opýtať, že či tá Veolia má záujem spravovať tie naše budovy, nebytové priestory a tak, či ich nevieme spravovať my ako mesto. Tak stále má zmluvu, ktorú zdedila po termokomplexe. Hej. Či teraz je ten správny čas robiť možno tú zmenu? Vieš, ako pán poslanec, tam stále je téma tá, že nám odovzdá celú tú zmluvu. Hej, len tam my tiež musíme sa dohodnúť, čo ďalej s termokomplexom. Ako takým, alebo s Veoliou. Či s majetkom, alebo podielom. Hej, to je vážna téma. Tak vieme aj z pracovného stretnutia naposledy s Veoliou, ako rozprávali, že teda oni majú aj záujem o tie kotolne v podstate a odkúpiť. Aj vlastne Oni všetko chcú od nás. Všetko chcú. Aj podiel, aj... Toto bolo na stretnutí? Áno, Čiže aj to. nás zahlcovali s omačkami? Nie, toto nebolo na stretnutí, len Vieme, tam že sa majú teda povedalo záujem o to. na konci. Hej. Áno. Ale to ešte budeme mať o tom niekedy v januári sedenie, že ako ďalej s termom, čo chceme v rámci mesta, že podiel alebo aj majetok, či sa im predá, alebo ako budeme ďalej fungovať, lebo treba to už rozseknúť, aby sme vedeli, čo do budúcna. Ale kotolne a nebytové priestory, to sú dve rozličné veci. No len bohužiaľ to majú... Mám slovo ja, že by treba sa prihlásiť. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja som ešte neskončil teda s otázkou. Že práve chcem aj na kolegyňu reagovať, že teda my nemôžeme prikázať Veolii, aby to neprenajímala tretej osobe, teda ona si môže tam navýšiť ten nájom. Tak to tomu, no a samozrejme aj ostatní poslanci vieme čítať, vieme prečítať tie zásady a celkom tomu rozumiem, takže aj súhlasím s tým, aby to bolo rozčlenené, pretože keď je nejaká budova zateplená, aj samozrejme, ako Darius povedal. Čiže rozumieš týmto veciam? No paragrafom samozrejme nerozumiem, ale celko... No, ale ja som toto chcela. Nie som právnik. Napríklad jednotlivé podmienky prípadného zníženia ceny a tieto veci som chcela, aby ste rozobrali. Toto som chcela. Čiže tomu rozumieme všetci. Máme čas, môžeme sa o tom baviť kľudne. Dobre. Ideme debatovať o tom? Pozrite, mne je to jedno. Ja som chcela, že by ste fakt tieto možnosti zníženia a ja neviem, ktoré veci, čo sú tu v týchto jednotlivých paragrafoch, aspoň heslovite spomenuli, ktorých prípadov sa to týka. Lebo toto, že sme sa začali baviť o sumách a o jednotlivých nájmoch, toto nie je. Ale povedať nám, že prečítajte si, čo máte vyčlenené žltom a viete si to prečítať, podľa mňa to urazilo. Prepáčte, ale urazilo ma to. Lebo čítať, viem pani prednostka, aj farby rozoznám. Takže prepáč, ale naozaj. Ja som to povedala, tak ako mi to bolo povedané, že to mám povedať. A teraz si to vyberte, čo som hovorila. No dobre. A je tu spracovateľ týchto zásad, nech sa páči, môžeme ľudia rozprávať ďalej. Dobre, tak sa tam menia, keď si prejdeme od začiatku, máme tu na paragraf číslo 15. Dobre hovorím. Prevod vlastníctva z majetku mesta, dôvod hodný osobitného zreteľa, nech sa páči. Paragraf 15 odsek 11 hovorí o tom, nešpecifikuje nové osobitné zreteľa, osobitné zreteľa bude definované 2 roky dozadu, nie je tam žiadna zmena, ale špecifikácia toho, že vlastne na dôvod osobitného zreteľa nie je právny nárok, je teda rozhodnutie poslancov mesta zastupiteľstva, je to vyslovene kompetencie zastupiteľstva, nie je právny nárok, pridali a posúduje sa tá situácia vlastne komplexne. Paragraf 2
situácia západná sa nebude znižovať do výška nájmu. Takisto je tam upravená podmienka, kedy sú naplnené podmienky na úvodnú zápočtu investícií do toho priestoru len za písomného vstupu, ktorý je potreb. Musí ísť akýkoľvek výdavky, ktoré vlastne už spätne sa nebudú rezervovať. Ďalej je tam paragraf 22 o nepremenovaní zaťažovaním majetku miesta, ktorý vlastne nie je len bezpredmetné, ale aj záložné právo. Doplnilo sa vlastne, že je vyslovenú kompetenciu mestského zastupiteľstva s tým, že vlastne je tak popísaný paragraf 22 nižší 5, 6, 7, 8 odsek. Postup pri zriadovaní mestského premenu podania žiadosti po konkrétny spôsob schválenia mestského premena týka doplnutý ceny, ktorý chýba od roku 2011, s tým, že vlastne sa vychádza z komparatívnych podobných odpadničných najmä, čo týka podporovú KSK, čo to mesta je to nejaký priemer. Je tam špecifikovaná podmienka, že je to vlastne fyzické osobe, je tam stanovené právnické osobe, ktorá je na podnikaní, oprávnená na podnikaní sa vlastne bude aj zastupiteľstve nerozhodíme schváľované na tej znaleckého postupu, keďže tam ide o iný rozsud, bezpredmetný na fyzických osobách. Čo sa týka paragrafu 9, tak vlastne tam sa vlastne rieši právo aj stály postup pri žiadosti až po schvaľovací proces samotný a následne sa vlastne mení príloha číslo 1, čo sú tie niektoré prístupy pre priemyselné také pozorky a vlastne vychádza sa z legislatívy, ale vlastne je tam vlastne akumulované sumy, ktoré sú sprimerované z obdobných miest v regióne a v okrese a vlastne komparácia nejakých zásad. Takže niečo vidieť. Ďakujem, pán Kláňa. Naozaj toto som chcela, lebo toto je zásadné pre rozhodovanie poslancov v ďalšom roku a pri ďalších rokovaniach, že toto som chcela, nie tam tie ceny, sumy, ktoré sa ale 4 vety k tomu, alebo 5 viet, aby poslanci vedeli, že čo je, toto sú podstatné zmeny v zásadách a potom tie prílohy, ktoré sú. Tie prílohy, každý tým prílohám rozumie, dobre, ja som nerozumela, ale každý ostatný okrem mňa tomu rozumel, ale tieto veci, ktoré teraz pán Klein povedal v skratke, veď všetci vieme čítať, ale tú podstatu, prečo tie zásady sa prijímajú, toto som chcela len od vás, nič iné. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Krompachy s účinnosťou od 1. januára 2026. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Podrokovania číslo 7 je to návrh na zriadenie spoločného stavebného úradu a vzájomnej zmluvy. Tento materiál už bol na predchádzajúcom zastupiteľstve schválený, ale došlo k zmene v zmluve. A to najmä z dôvodu toho, že rátalo sa najprv s tým, že budú 3 pracovníci stavebného úradu a bolo to rozdelené, že každý by mal mať 100% úväzok. Lenže došlo tam k tomu, že niektoré obce si ponížili svoje úväzky, alebo ako to mám nazvať, v rámci stavebného úradu, a keby to bolo danou zmluvou sa pokračovalo, tak by vychádzalo tak, že niektoré obce by platili viacej ako druhé. Čiže z toho dôvodu došlo aj k úprave zmluvy a plus, keďže sú tu malé obce, ktorým doteraz jednotliví pracovníci stavebných úradov zabezpečovali aj ďalšie doplňujúce činnosti, ako je ochrana krajiny, ochrana ovzdušia, výkon na úseku pozemných komunikácií. Hoci to je len možno raz do roka alebo raz za 2 roky, tak sme toto ešte doplnili v rámci zmluvy. Čiže preto nebudeme robiť dodatok zmluvy, ako sme sa dohodli aj s jednotlivými starostami a primátorom, ale dali sme to už nová zmluva. A my, keďže sme to mali schválené pod jedným uznesením, kde sa schválila aj zmluva, aj spoločný stavebný úrad, tak teraz to rušíme a dávame zvlášť stavebný úrad a zvlášť zmluvu. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem. Nech sa páči. Boli 3 osoby a teraz budú? Budú stále 3 osoby, ale jedna bude mať ponížený úväzok. Čiže na koľko?
2 a koľko? Tam vychádzalo na nejakých 85%. Tam o 15% smiešných sme sa bavili, ale bohužiaľ nenašli sme ten konsenzus, že ktorá obec by si zobrala o čo navýšené. Hej, tých 15%, keby jedna obec zobrala, ja neviem, o hodinu dlhšie, druhá o hodinu dlhšie, tak už by to bolo. Len keď sme to rozrátali potom, tak tie obce, ktoré mali na 100%, príklad poviem, tak vyplatili 1000 eur. Hej, tí, čo majú na 85% by platilo len 850 a už by bola disproporcia k tomu, že kto koľko platí, jedni by platili viacej, druhý menej za toho pracovníka. Čiže tam sa to teraz zlúčilo a všetci sa podieľajú na všetkých troch v závislosti od výšky svojho podielu v rámci stavebného úradu. Všetko beriem. Viem, že je ťažká práca jak s ľuďmi aj so starostami, lebo každý starosta si svoje peniaze chránia v tých malých obciach. Je to zvlášť, veď niekedy nemajú na to, že by svietili a nie ešte, aby dačo platili. Ale aj tak sa mi tam ten bod 3.2, okrem, nemám to otvorené, hej, tam, ale tam je stále okrem mesta, tak platíme najväčší podiel. A pre nás tieto činnosti, títo traja ľudia nebudú vôbec vykonávať? Ani jeden z týchto troch, ktorí sú? No, my máme tu na stavebný úrad a špeciálny stavebný úrad, čiže my máme tu na tých zamestnancov, ktorí nám to vykonávajú. Hej, čiže keď si zoberiem špeciálny stavebný úrad, je ešte Vondáš. Hej, potom, keď máme životné prostredie, je tu Majka. Čiže tam sa to nemení a koniec koncov vidíme tu, že sú to elokované pracoviská a spoločný stavebný úrad nebude platiť jednotlivým obciam, ale tie obce sa zaväzujú touto zmluvou, že mesto Krompachy budú platiť kanceláriu, ktorú tu máme. Čiže my nejakým spôsobom budeme... Čiže režijné náklady budú na ťarchu mesta? Prosím? Režijné náklady sú na ťarchu mesta? Nie. Režijné náklady, čo sa týka s nájmom jednotlivých priestorov v jednotlivých obciach, toto neplatí vôbec stavebný úrad. To každá jedna obec si platí za svoje. Ale každá jedna obec bude platiť mestu Krompachy za, dá sa povedať, za umiestnenie stavebného úradu na úrade mesta Krompachy vo výške 13 centov na obyvateľa. To rozumiem, ale chcem sa opýtať, a správne poplatky idú každej obci potom? Správne poplatky, tam je ešte stále ten problém, kedy nie je to ujednotené. Správne poplatky doteraz mali by ísť do konca júna na každú obec a potom už by sa to malo centralizovať a malo by to ísť na spoločný stavebný úrad. Čiže teraz za každý jeden úkon každá obec by mala dostať s tým, že nám potom prevediete peniaze. A my z tých peňazí potom platíme jednotlivých týchto pracovníkov. Vyjde nám to? Musí. Keď nevyjde, sa robí, každé 3 mesiace sa robí kontrola a nám budú musieť doplácať. To nie je o tom, že my by sme mali doplácať na pracovníkov stavebného úradu, ktorí vykonávajú činnosť mimo Krompachy. Je to v zmluve, nepostrehla som. Áno, je. Hej, to sme si prešli aj s pánom doktorom, takže... Neviem, ja som heslovite prečítala zmluvu, preto sa pýtam, že či nám to vyjde, lebo predtým spoločný stavebný úrad bol jednoznačne stratový pre mesto Krompachy. Tam to keď sme to chceli zrovnať, že by sme neboli v strate, tak sa zrušil spoločný stavebný úrad. Áno. Takže takto. Dobre, hlási sa ešte niekto do rozpravy? Ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po A ruší uznesenie číslo 28 za lomítkom B.22 zo dňa 20. augusta 2025, ktorým bol zriadený spoločný stavebný úrad a zmluva o zriadení spoločného stavebného úradu s mestom Spišské Vlachy, obcov Kolinovce, Kaľava, Vojkovce, Slatvina, Olšavka, Spišských Hrušov a Olcnava. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci.
Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B schvaľuje po prvé zriadenie spoločného stavebného úradu s mestom Spišské Vlachy a obcami Kolinovce, Kaľava, Vojkovce, Slatvina, Olšavka, Spišský Hrušov a Olcnava. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. A bod 2. Podľa ustanovenia paragrafu 20 uvedeného zákona o stavebnom zákone uzatvára znenie neskôrších predpisov, uzatvára zmluvu s nasledujúcimi zmluvnými stranami mestom Spišské Vlachy, obcami Kolinovce, Kaľava, Vojkovce, Slatvina, Olšavka, Spišský Hrušov a Olcnava. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 8 je to návrh rozpočtových opatrení číslo 27 až 42. S tým, že máme tu na rozpočtové opatrenia, ktoré sa berú na vedomie a plus, ktoré sa schváľujú. Ste za to, aby sme en bloc schválili tie, čo sa berú, respektíve zobrali na vedomie všetké naraz a potom jednotlivo tie, čo sa schváľujú? Môžeme takto, hej? Dobre, čiže rozpočtové opatrenia číslo 28, 29, 37, 38, 39, 42 sa berú na vedomie a je to rozpočtové opatrenie číslo 28. Je to návrh rozpočtového opatrenia, ktorý je na základe poskytnutých finančných prostriedkov za účelom úhrady výdavkov súvisiacich s nákupom vianočných dekorácií a osvetlenia a službami s tým súvisiacimi. Tu sa bavíme o 4 000 eur, ktoré sme dostali. Potom máme tu na rozpočtové opatrenie číslo 29. Je to predkladanie rozpočtového opatrenia z dôvodu úpravy položky miest v dôsledku neodhodnutia čerpania PN pri zostavovaní rozpočtu. Je to rozpočtové opatrenie z dôvodu úpravu v dôsledku tiež neodhodnutia čerpania PN pri zostavovaní rozpočtu. 38. Okresný súd, rozpočtové opatrenie číslo 38, je to odôvodnenie je okresný súd Spišská Nová Ves opatrením na návrh sociálnej poisťovne Bratislava nariadil mestu Krompachy z dôvodu obmedzenia na právne úkony občana preberať jeho invalidný dôchodok, a to až do právoplatného skončenia konania. Máme následne rozpočtové opatrenie číslo 39 a to sú návrh rozpočtového opatrenia je predkladaný na základe oznámenia regionálneho úradu školskej správy v Košiciach. Neviem, či chcete aj detálne, že jednotlivé tie sumy máte pre jednotlivé školy, ktoré boli dané. A potom máme ešte rozpočtové opatrenie číslo 42. A to je rozpočtové opatrenie na návrh. Je predkladaný na základe vrátenia preplatku z ročného zúčtovania zdravotného poistenia za zamestnávateľa rok 2024. Takže poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie rozpočtové opatrenia 28, 29, 37, 38, 39 a 42. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Teraz ideme na rozpočtové opatrenia, ktoré je potrebné schváliť. Prvé rozpočtové opatrenie je číslo 27. Je to rozpočtové opatrenie, ktoré je predkladané na základe návrhu z dôvodu zvýšenia nákladov na energie, kde sa predpokladalo ušetrenie v súvislosti so zateplením budovy a taktiež zvýšené náklady na údržbu budovy. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 27. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 30. Je to predkladané rozpočtové opatrenie z dôvodu
vyplatenia odchodného pracovníka školského úradu, úpravy v dôsledku neodhadnutia čerpania PM pri zostavovaní rozpočtu pre stredisko Mestského úradu, úprava v dôsledku prijatia zamestnanca v súvislosti s implementáciou projektu Komunálna technika pre mesto Krompachy a taktiež v dôsledku prijatia ďalšieho člena MOPS, ktorý je financovaný z vlastných zdrojov, a taktiež úprava v dôsledku vyplatenia odmeny pani hlavnej kontrolórky v roku 2024 zúčtované v januári 2025. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 30. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 31, je to predkladané rozpočtové opatrenie z dôvodu zvýšenia nákladov, najmä v súvislosti so zvýšenými zrážkovými vodami, ktoré sú pre tento rok oproti minulému roku podstatne vyššie. PVPS vypočítala poplatky na základe štatistík zrážkovej činnosti od SHMU, čo je tam najvyšší poplatok. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 31. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 32 je predkladané z dôvodu zvýšenia nákladov, najmä v súvislosti s odvozom konárov z orezov, ktoré sa tento rok oproti minulému roku vykonávali vo zvýšenej miere, pretože bolo to potrebné, nakoľko boli dosť suché. Taktiež dochádza k zvyšovaniu tvorby množstva drobného stavebného odpadu. Otváram rozpravu k danému bodu. Nech sa páči. Zvýšenú tvorbu stavebného odpadu, ako to riešime? Rieši sa to najmä, keď sú nejaké tie opravy v rámci, napríklad keď sa riešil Dom kultúry a sa vynášal ten bordel, sociálni pracovníci, keď ho vynášali a tak ďalej, tak z toho najmä je ten stavebný odpad. Čiže to je náš stavebný odpad mesta, čiže nie obyvateľov? Nie, to je náš mesta. Ja som sa zľakla, že tvorba stavebného odpadu v meste, tak už... Nie. Takže takto. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 32. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 33 je predkladané z dôvodu prijatia ďalšieho člena MOPS od 1.6., ktorý je financovaný z vlastných zdrojov mesta a dofinancovanie platov členov hliadky MOAB z dôvodu vyplatenia miest za príplatky z nadčasov, ktoré boli nad limitom oprávnenej hodnoty minimálnej mzdy schválené zmluvou NFP. Otváram rozpravu k danému bodu. Nech sa páči. Neviem, či ste videli moje vystúpenie v rámci ZMOSu minulého týždňa pondelok. Sme mali radu ZMOS na Štrbskom plese. Bol tam štátny tajomník, ktorý ešte stále nevie povedať, že či budú alebo nebudú MOPSky. My máme MOPS schválené do augusta 26. Čiže ale už teraz sú niektoré obce a mestá, ktoré majú reálny problém, kedy už teraz im skončili tie MOPSky. A štátny tajomník alebo splnomocnenec vlády pre rómske otázky, veď on rozdeľuje peniaze, o tomto probléme už je vyše pol roka. A riešenie žiadne. Momentálne neviem vám povedať odpoveď, hoci tam nám bolo povedané, že v krátkom čase budeme vedieť odpoveď aj na toto. No už je týždeň preč a neviem, čo je krátky čas v tomto prípade. Čože? Takže takto. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 33. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 34 je predkladané rozpočtové opatrenie, ktoré z dôvodu chybne odhadnutých nákladov na služby Mestského sociálneho podniku pri zostavovaní rozpočtu. Tam nastala trochu chyba pri rozdeľovaní tých jednotlivých položiek v rámci, čo to je,
okrúhliska a športovisk. Takže otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Nech sa páči. Samozrejme, že áno, a neuvedomila som si, že som sa zvláštne zatvorila možnosť snať, ale nemám k tomu predpokladám, že toto rozpočtové opatrenie, keďže spracovateľom je pani vedúca a oddelenia majetko regionálneho rozvoja, inžinierka Siehlíková a predkladateľom pán primátor. Ja len z toho usudzujem, že sú to prostriedky na pracovníkov sociálneho podniku, ktorí strážia naše športoviska a tam nebola odnotá cena, čiže ich respektíve osobné náklady, ktoré my potom preplácame sociálnemu podniku. Cez zmluvu, áno. Z tohto som ja toto vyčítala. Samozrejme zmluvou, ktoré prešli. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 34. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 35 sú to finančné prostriedky z rezervného fondu, ktoré budú použité na dofinancovanie práce naviac na investičnej akcii zvýšenie energetickej efektívnosti a podpora OZE Dom kultúry Krompachy. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 35. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Rozpočtové opatrenie číslo 36 je predkladané na základe vrátenia nepoužitých prostriedkov prenesených kompetencií v roku 2025 poskytovateľom. Otváram rozpravu k tomu bodu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 36. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 40. To sme mali 30. 40. 37, 38, 39, 40, áno. Je to návrh rozpočtového opatrenia, ktorý je predkladaný na základe žiadosti o opravy rozpočtu na rok 2025 zo dňa 11.11.25 na obstaranie ohrevného pultu na stravu a umývacieho stroja do kuchyne pre školskú jedáleň Maurerová. Otváram rozpravu k danému bodu. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 40. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 41. Je to návrh rozpočtového opatrenia, ktorý je predkladaný na základe žiadosti o opravy rozpočtu na rok 2025 zo dňa 13.11. Základná škola s materskou školou Maurerová a z 2.12.2025 materská škola Hlavná z dôvodu navýšenia plnenia vlastných príjmov. Otváram rozpravu k danému bodu. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 41. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem všetci. Posledné je rozpočtové opatrenie číslo 42. Je to návrh rozpočtového opatrenia. 42 bolo... Pardon, takže všetko. Ďakujem veľmi pekne. Bod rokovania číslo 9 je to návrh použitia finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025. Už teraz počas schvaľovania rozpočtových opatrení sme schválili 140 000 na OZE v rámci domov kultúry s tým, že tu je návrh zrušiť uznesenie 28/B.17, kedy sme dávali 200 000 eur na preklenutie časového nesúladu, keďže sa nepoužili, takže toto uznesenie rušíme a je tu návrh na použitie na kapitálové výdavky na zvýšenie energetickej efektívnosti a podpora OZE Dom kultúry. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlasí sa niekto? Nech sa páči.
Keď sa pozrieme, nech sa páči, môžeš. Áno. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A ruší uznesenie číslo 28 za lomítkom B.17 do dňa 28. roku 2025 použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025 vo výške 200 000 eur na preklenutie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu účtovného roka. Ďakujem. Kto je za? Všetci? Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025 vo výške 140 000 eur na kapitálové výdavky na investičnú akciu Zvýšenie energetickej efektivnosti a podpora OZE Dom kultúry Krompachy. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Ďakujem veľmi pekne. Bod rokovania číslo 10 je to návrh Všeobecného záväzného nariadenia mesta Krompachy o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Tento materiál, predpokladám, že ste si prešli. Viac menej týmto materiálom sledovali sme, alebo sledujeme to, že plánuje sa robiť IBVčka plus v rámci mesta spoločnosť vybudovala alebo buduje teraz jednu veľkú halu a to je spoločnosť, ktorá mestu málo kedy pomôže a má miliónové zisky. Aj z toho dôvodu sme viac menej chceli to, z toho dôvodu sme to tu pred vás dali. To, ako sa rozhodnete, že či áno alebo nie, nechám na vás. Otváram rozpravu k danému bodu. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec. Dobre. Môžeš, pán poslanec Zahoranec, nech sa páči. Poprosím, zapni si mikrofón. Dobrý deň. Sice to nebolo uvedené v tých podkladoch, ale naša komisia pre výstavbu neodporúča toto VZDN-ko v takom znení, aké je. Môj vlastný názor je taký, že je to dobrá vec, ale asi nie pre Krompachy v roku 2025. V poriadku. Keď už, tak áno, ale vypichnúť z toho VZDN-ka aspoň stavby, ktoré budú určené pre bývanie, pre ľudí. Pomaly prichádza čas taký, že už my by sme mali zadarmo dávať pozemky pre ľudí, aby tu vôbec prišli niečo postaviť. Priemysel a neviem čo, nejaký taký rozvoj, to je na zváženie, ale dobre, tam nie sú ani veľké si myslím, že peniaze, ale tie ostatné veci, keď sa vraví o tom, že dobre, cca je tam tá kalkulačka, že nejaký bežný rodinný dom medzi 1000 až 1500 eur zaplatí jednorazovo, tak keď potrebujeme tie peniaze, cca tá kalkulačka tam tak je, keď tie peniaze potrebujeme vážne a len sa jedná o tú jednu akciu, ktorá je tá nová lokalita, ktorú chceme budovať, tak radšej to zahrňme do tej ceny pozemku ako do budúcna takto, lebo hovorím, nevidno, je to dobre pre nejaký satelit pri Bratislave. Hej, kde to treba robiť, kde tie peniaze budú, kde tí ľudia nebudú pozerať na to, že či dali 150 000 alebo 152 000 eur, ale ja si myslím, že v Krompachoch dnes asi nie. To je len môj osobný názor. Ďakujem.
Dobre. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ďakujem. Áno, finančná komisia sa vyjadrila, že vlastne nebude riešiť tento problém, že to nechá na poslancov, ako sa poslanci rozhodnú, takže ani sme neriešili, čo sa týka výšky. Vyjadrili sme sa, že keď je potrebný tento poplatok, takže ho navrhujeme schváliť, ale o výške sme sa nebavili, že či vlastne v akej výške to má byť. Takže toľko a ja ešte by som chcel podať poslanecký návrh k uvedenému VZN-ku s tým, že vlastne našou úlohou v tomto VZN-ku je určiť hlavne sadzby poplatku, ak sa to schváli. A tak, ako je navrhnuté VZN-ko, ako bolo vlastne predložené, tak navrhujem vypustiť článok číslo 2 a článok číslo 4, pretože naše VZN-ko by nemalo riešiť tieto veci, ktoré už sú určené zákonom. My máme riešiť len výšku poplatku. To je podľa zákona číslo 447 z roku 2015 zbierky zákonov. Takže taký dám poslanecký návrh, ak by sme to schvaľovali, že sa to bude schvaľovať, aby ten návrh prešiel. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pani poslankyňa. Najprv toto potom. Ja by som sa chcela opýtať, pán poslanec, na dve veci. Keby tu bol pán poslanec Sojstrič, určite by sa pýtal, lebo on mal také stále, že v iných mestách, aké sú sadzby. Pretože ja som si pozrela len Levoču. Sú sadzby. No veď práve, že ja som... Nebolo to. Sú tu napísané. Hej, tak, to som ďalej. Ja som... Hej. Lebo... Margecany 5. No, 5. Štvrtý 20 eur, Sabinov 15, Čaňa 20. Nemešali 20, ale to sú také dediny, čo sú blízko diaľnic. No veď práve, a Levoča má 3 eurá. Aj keď zo zákona, lebo ja som si pozerala ešte aj zákon, ja som už potom na tieto veci nepozerala, len som pozerala Levoču. Levoča má 3 eurá, aj keď minimálna sadzba, lebo v roku 2024 by majú schválený tento VZN-ko, čiže teraz je podľa zákona minimálne od 5 do 50. Zákon som pozerala, tam sa to menilo. Od 5 do 50. Takže tých 25 eur pre rodinné domy, pre Krompachy, to je strašne vysoká sadzba. Košice majú 35, podotýkam. Krompachy dávajú 25. A je veľký rozdiel medzi Košicami a Krompachami, a najmä teraz, keď v Košiciach je boom vo výstavbe, či už rodinných domov, alebo bytových domov. A taktiež, no a kvôli tomu, lebo sa tam stavajú valaliky. Dajme tomu Čaňa má zelenú, pretože sú tam valaliky, stáva sa priemyselný park, Nemešaný Deto, to sú pri diaľnici. Ja sa stotožňujem s názorom pána poslanca Zahoranca, že pre Krompachy, veď tento zákon už je takých 6-7 rokov, neviem presne, si pamätám, platný, a 15 dokonca, no vidíš. A sme nikdy sme o tom nerozmýšľali, pretože v Krompachoch je veľmi málo stavebných pozemkov, väčšinou sa domy prerábali, rekonštruovali. A taká som rada, keď idem smerom na Plejsy, alebo pozerám sa z bytu a vidím, že sa začínajú stavať rodinné domy, že konečne sa rozbieha naša rodina alebo výstavba rodinných domov. Je tu naozaj... Nie je tu taká kúpna sila, ľudia nie sú tu takí bohatí ako v Bernolákove, alebo dajme tomu, kde je viacej pracovných príležitostí. Čiže ten poplatok 25 sa mi zdá enormne vysoký pre nás a vôbec aj nejaký poplatok pre výstavbu rodinných domov od budúceho roku. A aj pre priemysel, možno priemyslu nejakú sadzbu dať, ale zase, keď nedáme pre jednotlivcov a dávať pre priemysel, myslím si, že by to bolo diskriminačné. A ďalej, akým spôsobom sa vypočíta nadzemná podlahová plocha? Lebo podlahová plocha, čiže či sa počíta len zastávaná plocha, lebo zákon hovorí nadzemná podlahová plocha, čiže keď má dom prízemie, poschodia, podkrovie, to sú 3. A teraz vezmite, že takýto rodinný dom nech má 70 štvorákov podlahovej plochy, to máš 210 ešte plus to podkrovie. No to máte možno aj 250 m2 podlahovej plochy, prenásobiť to krát 25, tak tí ľudia, myslím si, že nás poslancov nepochvália a mesto tiež. Takže naozaj poďme buď znižiť sadzbu, ale bolo by dobre porozmýšľať nad tým, či pre tento rok to budeme prijímať, či nebudeme prijímať.
Lebo ani nemáme jasné, ja neviem, v tej podlahovej ploche by malo byť zadefinované, alebo malo by to byť jasne napísané, že keď je to nadzemná podlahová plocha, že sa to týka všetkých podlaží, nielen prízemia. A toto my zmeniť nemôžeme, lebo toto je v zákone. Zákon presne neurčuje, že čo je tá nadzemná podlahová plocha. Ja som sa nad tým zamyslela, preto som išla aj do zákona, že čo to je, lebo tam by malo byť potom potvrdenie projektanta, že aká tá je nadzemná podlahová plocha. Či sa počítajú všetky podlažia, lebo nehovoríme o zastávanej. Keby to bola zastávaná plocha, možno, že to je trošku iné. Že ľudia by stávali nižšie a vyššie domy. Že by sa tomu bránili, ale tak, neviem. Nepáči sa mi ani to a vôbec už príjmať tento poplatok. Neviem, ako sa rozhodnú poslanci, ale ja osobne za to hlasovať nebudem. Ja som ti to aj vravela, pán primátor. Jasné. Že je to proti môjmu presvedčeniu. Nie preto, že by som chcela robiť niekomu napriek, ale kvôli tomu, že by sme mali podporiť rozvoj výstavby v Krompáchoch. Ja viem, že mestu budú chýbať finančné prostriedky a najmä pri IBVčke budú chýbať, ale radšej predáme tie pozemky o 10 eur viac alebo o 100 eur viac, ja som si teraz vymyslela, ja nechcem predávať za 100 eur tento pozemok, len vravím, že radšej ho predajme drahšie a získajme finančné prostriedky na výstavbu technickej infraštruktúry takýmto spôsobom, jak dávate. Dobre. Alebo 5 eur, ale to už je jedno, jak, ale... Dobre, každopádne v podstate náš dôvod bol ten s príchodom tej IBVčky. Ja som ešte teraz rozmýšľal, že či zoberiem a stiahnem celý ten bod, ale keď už sme začali o ňom rokovať, už ho nemôžem stiahnuť. Súhlasím s tým, že bavme sa, neschválme to, nie je problém, v pohodičke, neschválme to, len keď sa budeme baviť potom o tých sumách, nie, že zase budeme potom bazírovať na tom, že dajme to za čo najlacnejšie, len aby sa to predalo. Lebo budú tam fakt spojené tie výdavky, či už kanalizácia, cesta, chodník, osvetlenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dám hlasovať teraz o pozmeňujúcom návrhu a keď tak rovno vás poprosím, neschválte to a ideme ďalej. Takže takto. Ďakujem veľmi pekne. Dávam hlasovať o poslaneckom návrhu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie poslaneckého návrhu najprv. Že Mestská zastupiteľstvo v Krompáchoch súhlasí s poslaneckým návrhom podľa toho, čo som prečítal ohľadom toho VZDNka, že účelom toho VZDNka má byť len určiť sadzby poplatku a vypustiť z VZDNka článok 2 a článok 4. Toto môžete schváliť a potom neschválite celé VZDNko. Takže ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Môžeme schváliť. Zdržal sa niekto? Dobre, dvaja. Máš Aničku? A teraz poprosím návrh na uznesenie, čo sa týka celého VZDNka. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A berie na vedomie dôvodovú správu k návrhu všeobecne záväzného nariadenia mesta Krompachy o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Ďakujem, kto je za? Čiže? Zobrať na vedomie môžeme. Čiže len... Berieme na vedomie. Ja som nepočúval, prepáč. Po A berieme na vedomie. Aha. Po A, kto je za? Zdržal sa niekto? Traja. Áno. Raz, dva, tri. Po B. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení číslo 20/2025 o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Kto je za? Zdržal sa niekto? Jedna, hej? Dvaja, dobre. Pán zastupca. Je niekto proti? Zvyšok. Dobre, super, ďakujem. Bod rokovania číslo 11, je tu návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2026. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka má slovo. Ďakujem pekne.
Vážené pani poslankyne, pani poslanci, bol vám predložený návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok v súlade s ustanoveniami zákona o obecnom zriadení. Tento návrh plánu kontrolnej činnosti bol zverejnený zákonným spôsobom na úradnej tabuli aj na webovom sídle mesta. Čo sa týka návrhu kontrol, sú navrhované tematické kontroly. Prvou z kontrol je kontrola prevodov nehnuteľného majetku podľa zákona o obecnom zriadení aj podľa zákona o majetku obcí. Je to kontrola, ktorá vyplýva druhý rok zo zákona pre každého jedného hlavného kontrolora. Kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva opakovaná každý druhý rok, ktorú kontrolóri musíme vykonávať. Ukončenie rozpracovaných kontrol, tu sa trošku zastavím momentálne, je u konca finalizovaná kontrola vybraných sociálnych služieb. Tá bude ukončená aj teraz v priebehu decembra. Je tam, kým kontrola je ukončená správou, ale predtým, než je ukončená správou, je aj nejaký legislatívny proces dvojtýždňový. Ešte si musíme prerokovať s pánom primátorom závery kontroly. Zároveň je už vo fáze ukončenia kontrola školskej jedálne na hlavnej, hlavnej a začína kontrola sťažnosti a petícií jediná tá, keď bude ukončená v priebehu prvých 2 týždňov januára. Potom začne kontrola nehnuteľného majetku. A medzi tematické kontroly bola zaradená z mojej strany aj kontrola podľa zákona 283 o cestovných náhradách za rok 2025. V rámci plánu kontrolnej činnosti sú to aj predkladané správy o kontrolnej činnosti, tie ročné, odborné stanoviska. Najbližší porok je to odborné stanovisko k záverečnému účtu za tento rok. Plnenie úloh vyplývajúcich zo zákona o ochrane oznamovateľov, ako každý jeden kontrolór je zodpovednou osobou v rámci tohto zákona. Samozrejme aj ďalšie vzdelávanie a účasť na predsedníctve Združenia hlavných kontrolorov. Samozrejme aj účasť na rôznych školeniach a vzdelávaní. Takže ak máte nejaké otázky k plánu alebo doplnenia, tak nech sa páči. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu. Nech sa páči, pani poslankyňa. Áno. Vyjadrím sa. Čiže moja kompetencia ako hlavnej kontrolórky je kontrolovať príjmy, výdavky rozpočtu mesta a zároveň aj obchodné spoločnosti, ktoré zriadilo mesto do výšky podielu, ktoré má mesto v tejto obchodnej spoločnosti. Čo sa týka vzťah mesto a Veolia, čiže môžem kontrolovať nájomnú zmluvu, ktorá je medzi mestom a spoločnosťou Veolia. My sme dali mestu Veolia do nájmu naše nebytové priestory. Čo sa týka vzťahu Veolia versus tretie osoby, toto už je predmetom obchodného tajomstva spoločnosti Veolia. Ja keď si pamätám, ešte zo zmluvy, ktorú sme mali s termokomplexom, ak tá pôvodná ešte platí, ak nebola uzatvorená nová so spoločnosťou, keď platí stále, tak v jednom z článkov zmluvy bolo uvedené, že podmienkou na uzatvorenie vzťahu s tretiou osobou je súhlasné stanovisko mesta. Čiže oni ani túto zmluvu, ani zo zmluvy o nájme so spoločnosťou Veolia alebo bývalým termokomplexom nevyplýva, aby nám predkladali zmluvu. Zmluvu nie, iba súhlas. Keďže my tieto priestory sme prenajali, toto všetko, áno, my im vydáme súhlas, ale oni mi tie zmluvy, to je ich obchodné tajomstvo. To sú nebytové priestory, ktoré oni už obchodujú s nimi. Čiže tam to určite nepôjde. Ja nemám problém skontrolovať zmluvu, ktorú máme so spoločnosťou Termokomplex nebytových priestorov, ale ďalej ma zákon nepustí.
Potom dá sa to cez dozorné rady. Každá spoločnosť, naša obchodná, má dozornú radu, čiže tam je priestor. Ja nemám problém, ak by niektorí z poslancov ste v rámci dozornej rady riešili takúto kontrolu, lebo predsa ste len dozorná rada a byť napomocná pri tom, ale ja nemám zákonnú páku na to, aby ja som kontrolovala zmluvy Veolia versus tretie osoby. Môžete. A v spolupráci s hlavnou kontrolou? Áno, môžem byť napomocná, ale nemôže to byť predmetom toho plánu kontrolnej činnosti. Lebo toto už je kompetencia dozornej rady. Tá dozorná rada aj preto je ustanovená z poslancov, lebo vlastne to je orgán, ktorý kontroluje činnosť tohto. Otázka je, do akej miery. Bolo zvykom, že nám predkladal termokomplex, takže neviem, či už... jakže nepredkladal nám zmluvy. Ale to bola zmluva, ale tieto zmluvy nám predkladal. Predkladal nám termokomplex. Ja si ešte pamätám a v tej správe, ktorú ste mali z termokomplexu, čo už spomínam dnes druhýkrát, tak tam bolo tiež písané, že ten súhlas, ak nemajú súhlas mesta na uzatvorenie nájomného vzťahu s treťou osobou, sa považuje za jednu z podmienok porušenia zmluvy. Ale to už sme kdesi v právnej rovine, úplne inde. Čiže možno snáď vyžiadať, ale hovorím, to sú podmienky, ktoré vyplývajú zo zmluvy mesto versus Veolia. Áno, toto áno. Tam nenamietam ani slovo, ale voči tretím osobám hovorím, je to obchodné tajomstvo. Tam dozorná rada. A myslím, že máme tam my ustanovenú dozornú radu. Prosiť, ak by si mohla vykonať kontrolu zmluvy? Zmluvy o nájme nebytových priestorov medzi mestom a spoločnosťou? Áno. A spoločnosťou Termokomplex postúpená Veoliou. Neviem, ako sú riešené, či v rámci tejto zmluvy sú aj kotolne. Tam myslím, že je iná zmluva. Čiže zmluvné vzťahy, ktoré sú medzi mestom a spoločnosťou Veolia, týkajúce sa nebytových priestorov a kotolní. Dobre. Dobre, ďakujem. Bolo by možno dobre, keby sme poprosili alebo zaviazali členom dozornej rady, aby prekontrolovali nájomné zmluvy alebo nájomné akreditované. Výšku nájmu. Výšku nájmu, ale aj nájomné zmluvy a výšku nájmu pre nebytové priestory alebo nebytové priestory, ktoré sme dali do nájmu. Tak ako som spomínal predtým, ešte počas, keď sme sa bavili o zásadách. Momentálne neboli zmenené žiadne zmluvy, ešte stále platia tie staré, ktoré boli, a s tým, že teraz pripravujú nové. Čiže ja ich viem vyžiadať, to je to najmenej, aby nám to... Dozorná rada to má. Áno. Takže aby tieto zmluvy predložili dozornej rade, ale neviem, to by malo byť asi Hej. Ja ešte chcem, alebo takto požiadať, že ak už povedzme, že bude táto kontrola, ja viem, že nemôžem, je to vo vašej kompetencii, či sa dá vymeniť za povedzme jednu z kontrol o cestovných náhradách, lebo nás v júni čaká už taktiež záverečný účet a stanovisko, to je tiež asi, tomu sa treba tiež venovať, je to komplexné hospodárenie, čiže záleží, že či to schválite ako ďalšiu kontrolu, alebo jednu z tematických kontrol, ale samozrejme kontrola majetku, tam musí byť uznesenie, aby som asi tiež mala. Jedine, že sa to môže vymeniť, alebo... A úrad je kontrolovaný permanentne hlavnou kontrolórkou. Myslím si, že ľudia, že úrad a pracovníci na úrade sú kontrolovaní permanentne a stále. Takže možno, že by si trošku aj vydýchli, nielen, že budú nájomné. Takže... Hej. Oni sa radi oddychnú. V náhradách asi to bude, určite to bude dobre, nie že asi, určite to bude dobre, takže by som poprosila, ak by ste mohli poslanci podporiť môj návrh a zmeniť túto kontrolu
vymeniť kontrolu o cestovných náhradách za kontrolu zmluvných vzťahov medzi mestom a Veoliou. Ďakujem. Dávaš toto bol ako poslanecký návrh? Áno. Dobre. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto poslaneckom návrhu, ktorý bol prednesený. Kto je za? Ďakujem všetci. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Krompachy po A. Schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Krompachy na prvý polrok roku 2026. S pozmeňujúcim návrhom pani poslankyne inžinierky Rušinovej. Ďakujem. Kto je za? Mestské zastupiteľstvo mesta Krompachy po B poveruje hlavnú kontrolórku mesta Krompachy pani inžinierku Martu Legatovú výkonom kontrol v zmysle plánu kontrolnej činnosti. V prípade splnenia tohto plánu poveruje výkonom tematických kontrol aj nad jeho rámec na základe rozhodnutia hlavnej kontrolórky. Ďakujem veľmi pekne. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 12 je to návrh na predĺženie platnosti dokumentu Komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy pre roky 2021 až 2025. Nech sa páči, pani Pernovská, máš slovo. Ďakujem pekne. Komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy na roky 2021 až 2025 bol schválený mestským zastupiteľstvom 24. februára 2021. Tak ako máte napísané v dôvodovej správe, dokument predstavuje základný strategický rámec pre rozvoj a poskytovanie sociálnych služieb v meste a vzhľadom na aktuálny stav realizácie opatrenia a projektov vyplývajúcich z dokumentov, teda z dokumentu samotného, ako aj potrebu zabezpečenia kontinuity plánovania a poskytovania sociálnych služieb je nevyhnutné predĺžiť. Keďže to bolo na rok 2021 až 2025, tak chceme poprosiť, aby ste súhlasili s tým, aby bola jeho platnosť do času schválenia aktualizácie dokumentu z vašej strany schválená. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomu. Hlasí sa niekto? Nič? Dobre. Ale nechceš? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po A berie na vedomie dôvodovú správu k návrhu na predĺženie platnosti dokumentu Komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy pre rok 2021 až 2025. Hlasujeme, kto je za. Ďakujem všetci. Bod roku, pardon. Ešte po B. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B schvaľuje predĺženie platnosti dokumentu Komunitný plán sociálnych služieb mesta Krompachy pre rok 2021 až 2025 do 30. júna 2026. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Bod rokovania číslo 13 je to doplnok číslo 20 a číslo 21 smernice primátora číslo 1/2019 organizačný poriadok Mestského úradu v Krompachoch. Informácia. Vážené poslankyne, páni poslanci, veľmi dobre viete, že došlo k zmenám na oddelení školstva, kultúry a športu, nakoľko pán Znánec ukončil svoje pôsobenie alebo pracovný pomer s mestom Krompachy a bola tam prijatá nová pracovníčka a na oddelenie školstva plus ešte na oddelenie v rámci školstva bola ďalšia prijatá, čo sa týka ekonomiky. Takže toto je v podstate celá tá zmena. Otváram rozpravu k danému bodu. Hlási sa niekto? Ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie po prvé
informáciu o vydaní doplnku číslo 20 smernice primátora číslo 1 z roku 2019, organizačný poriadok Mestského úradu v Krompachoch, ktorý je účinný od 4. novembra roku 2025. Po druhé, informáciu o vydaní doplnku číslo 21 smernice primátora číslo 1 z roku 2019, organizačný poriadok Mestského úradu v Krompachoch, ktorý je účinný od 1. decembra roku 2025. Ďakujem veľmi pekne. Kto je za? Ďakujem všetci. Bod rokovania číslo 14 je to návrh na vyhlásenie dobrovoľnej zbierky Komunitná záhrada. Nech sa páči, pani Pernovská. Na slovo. Ďakujem pekne. Pracovníci jedna komunitného centra a komunitná rada na základe mapovania dospeli k záveru, že by bolo potrebné riešiť komunitné problémy a realizáciu aktivít a chýba im priestor, takže sa rozhodli, že teda sa podujmú na to, aby sa uskutočnila dobrovoľná zbierka na vytvorenie komunitnej záhrady v priestoroch, ako je komunitné centrum a vedľa toho, aby sa tam zriadilo altánok, ohnisko, aby sa tam jednoducho tá komunita schádzala a v spolupráci s pracovníkmi jednak terénnymi a možno samozrejme aj tými komunitnými pracovníkmi realizovali nejaké aktivity na základe toho celého. Takže preto je tu tá zbierka. Zbierka bude prebiehať na ulici Hornáckej v budove komunitného centra, takže pevne verím a dúfam, že bude úspešná. Potrebujú 1500 eur na to, aby vytvorili teda, aby sa zakúpil sa altánok, postavil sa a ostatné všetky veci okolo toho, ktoré sú k tomu potrebné, aby jednoducho boli všetci spokojní. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, ja len chcem podotknúť, že Hornátska ulica je jedna krásna záhrada. Dennodenne tam ľudia chodia okolo, takže ako postavili sme im tam detské ihrisko, vieme dobre, ako dopadlo. Ja by som tam ani korunu nedal. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani Garantka, chcete niečo? Ja ďakujem za vysvetlenie teda. A samozrejme to podporujem určite, akože rozvoj týchto detí. Len snáď prispieť. Akože tak komunitný, toto podporujem samozrejme, no len proste... Môžeme. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Zauranec. Ja do diskusie som si dal dva také body. Jeden bod je Stará Maša, to vysvetlím potom na tej diskusii, a teraz mám Hornácku, lebo keď som išiel tu na to zastupiteľstvo z práce z Hornátskej 1, tak komunitne by ich trebalo začať vzdelávať najskôr, ako nerobiť ten bordel, lebo teraz keď sa zas stratil ten sneh,
tak to tam vyzerá strašne. Čím ďalej od toho komunitného centra, tak to je jedna halda odpadu. Tak prosím, aj s tým treba začať pracovať. Ďakujem. Chcem k tomu jednu vec dodať, že toto je areál zberného dvora a v budove je vytvorené komunitné centrum, čiže nehovoríme... Ja hovorím vzdelávať ich, aby to nerobili. Ďakujem veľmi pekne. Môžem, ja by som sa tam rada išla pozrieť, pretože naozaj, ešte keď som robila, tak v tomto priestore pri komunitnom centre ste si urobili pekný parčík. Viem, že boli tam aj rôzne výsadba, prvky detské, takže rada by som sa na to pozrela, takže ja určite podporím. A najmä, keď sa bude na tejto zbierke budú podieľať ľudia z Hornáckej, tak určite to ja podporím. Ďakujem veľmi pekne. Ako v podstate ja môžem len toľko povedať, že ja keď chodím dole či už na zberný dvor alebo na komunitné centrum, tak vidím zaslúženú alebo zaslúžilú prácu týchto našich pracovníkov v komunitnom centre alebo pracovníčok, ktoré fakt robia dosť veľa, najmä práce s tými deťmi, a na tých deťoch je to vidno. Pri tých dospelých je to des. Ja som riešil 3 mesiace v kuse to, že ma dopytovali na deratizáciu bytov. Ale sme sa dohodli tak, že vy si vypratáte a po týždni prídem skontrolovať. Asi viete, ako to dopadlo. Do dneska tam nebol deratizer. A ani nepríde, pokiaľ si nevedia udržať poriadok. Takže takto. No ako ja fandím komunitnej záhrade, takže a držím prsty, nech sa vám to vydarí. Ďakujem. Nech sa páči. A ja ešte na chvíľočku doplním. Ja som v rámci tej kontroly, ktorú správu síce ešte nemáte, bola osobne pozrieť na komunitnom centre, je to asi 2 týždne dozadu, čiže fakt priestory pekné, čisté. Bola som v čase, keď nemali deti, aby som to nevyrušovala, a vlastne aj tam padol ten nápad, čiže boli usmernení, ako to zrealizovať, že dá sa to aj takýmto spôsobom, ale nápad vyšiel z strany pracovníčok komunitného centra. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch vyhlasuje dobrovoľnú zbierku Komunitná záhrada. Ďakujem. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Ešte po B. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B ustanovuje podmienky dobrovoľnej zbierky Komunitná záhrada podľa predlohy. Kto je za? Všetci. Ďakujem veľmi pekne. Bod rokovania číslo 15, je to návrh harmonogramu zasadaní Mestského zastupiteľstva Krompáchov na rok 2026. Tento harmonogram máte rozpísaný v materiáli. Otváram rozpravu danému bodu. Hlasí sa niekto? Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po A schvaľuje harmonogram zasadaní Mestského zastupiteľstva v Krompáchoch na rok 2026. Ďakujem. Kto je za? Ďakujem. Všetci. Bod rokovania číslo 16, je to rôzne. Hlasí sa niekto do bodu rôzne. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som chcel možno taký návrh v podstate
lokalita celá, ako je pod Plesami smerom Sadová ulica, Horská ulica, Cintorínska ulica sú neoznačené dopravnými značkami. Počul som to. A Cintorínska ulica bola označená, ale tieto ulice vôbec nie sú označené a tam ja už som dával aj skôr návrh, aby sa niečo robilo s tou situáciou. Jednak chodia dosť rýchlo auta dole zo zahradiek a proste je to, môže sa stať, že sa tam niečo stane. Nechcem, aby sa dostalo, ale proste jednak deti sa tam niekedy hrajú na ulici a tak ďalej, čiže bolo by fajn aspoň dopravnými značkami označiť tie ulice, lebo napríklad z Horskej ulice, ako sa ide celkom hore, tak nikto tam nikdy nedáva prednosť a môže sa stať, že sa tam niekedy stane nejaká dopravná nehoda. Dobre. To je všetko. Tam musí byť uznesenie, uznesenie. Bude rôzne, nemusí byť? Dobre. Pán poslanec, každopádne dopočul som sa o tomto. Ďakujem veľmi pekne za tento postreh. Vedúci oddelenia výstavby, poprosím ťa zabezpečiť to, aby tam boli označené. Bude treba urobiť projekt dopravnej situácie a následne zabezpečiť aj značky. Keď toto budeme riešiť, poprosím ťa zabezpeč aj to, ako je jednosmerka od Franka na Maurerku. Je zákaz zastavenia na jednej, na druhej strane. Na jednej strane by bolo dobré, aby tam vznikli priestor na zaparkovanie pre autá, najmä pre rodičov detí, ktoré ráno idú a potom stoja pod alebo na ceste, čo ide ke Koveru, že by už pod jedným aj toto by sa odstranilo z jednej strany. Ďakujem. No, takto. Super. Dobre. Z ODI budeme začiatkom roka komunikovať, takže... Dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Prechádzame na bod číslo 17, je to interpelácie poslancov. Hlasí sa niekto do interpelácie? Ďakujem. Bod číslo 18 je to diskusia. Hlasí sa niekto do diskusie? Pomalšie poprosím. Dobre. Dobre, nech sa páči. Pôjdeme od najstaršieho, takže nech sa páči. Ja len jedna otázka. Rozprávali sme minulé členovia mestskej polície navýšenie. Áno. No je to v rozpočte od 2 členov, čiže my plánujeme to navýšiť. Ide o to, že tie predikcie vývoju podielových daní, ktoré boli na november, kedy sme schvaľovali rozpočet, musíme vidieť, že čo bude ešte vo februári. Vo februári je zastupiteľstvo, že či sa niečo zmenilo alebo nie, ale my máme tú víziu, že musíme posilniť mestskú políciu, lebo vidíme to, že už ja chcem aj z tejto mojej pozície poďakovať okresnému riaditeľovi policajného zboru, takisto aj našim zástupcom obvodného oddelenia policajného zboru, že komunikácia je úplne momentálne perfektná. Neviem, či všetci viete, ale sa zvýšil počet, dá sa povedať, PMIčkarov, ktorí prichádzajú do mesta, takisto aj psovodov, či už z Košic alebo zo Spiskej. Čiže je tu už momentálne citeľne viac policajtov, ako bolo v letných mesiacoch. Takže aj tá spolupráca v rámci týchto polícií, či už štátnej, mestskej a takisto aj mobský, tak ja myslím, že prinesie svoje ovocie. Takže ja aj touto cestou chcem im poďakovať ako štátnym, tak aj mestským policajtom. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Zauranec. No takže prvú vec, čo som mal, tak tú Hornácku a ten odpad pod snehom, to už je, ja to opakujem stále a dookola a ešte aj spôsob upratovania, že končí to veľakrát v Hornáde a nie v kontajneri. A ďalšiu mám, cez víkend som bol na Starej Maši a bol som si pozrieť ten objekt, ten posledný v podstate dom, kde spadla strecha. Oni rozoberajú tú strechu naďalej
tí všetci ostatní, čo tam ešte zostali. A môže sa stať, že na niekoho tam niečo spadne, respektíve či na tých mestských častiach, alebo nemestských. No, že by mesto nemalo nejaký problém, že áno, sa tam niekomu evidujeme niečo to, lebo ako náhle im spadla strecha, tak to si mal vidieť, čo sa tu dialo. Hej, keď som tu vyhnal s veľkým krikom, v živote som tak nekričal ako teraz, najmä tých obyvateľov, ktorých rok a pol sme vyzývali na to, aby opustili naše priestory, až odmietali to celý čas, kedy už sme to išli riešiť súdnou cestou, ale nakoniec to, že im spadla strecha na našom obydlí, tak sme im zakázali vstup do týchto priestorov. Čiže už to museli opustiť a už tam nie sú. My budeme pokračovať už teraz, ja som rozprával aj s našimi pracovníkmi, že budeme musieť zabezpečiť zbúranie niektorých tých častí, ktoré sú naše, ale tak, aby neohrozili statiku tých častí domov, ktoré sú v súkromnom vlastníctve. Áno, no. Hej, lebo tam to je tak podelené všelijako, že to je trošku komplikované. Tým, že rozoberajú a demolujú tam niektoré veci, ktoré tam ešte zostali, zas vzniká ten problém, čo vznikol predtým. Všetok odpad končí v turbíne. To aj Majo Poláček bol za mnou s tým, ale všelijaký odpad, to nie, že len tie svoje odpadky, ale aj toto, čo tam všetko je, všetko končí v turbíne. Zas, že by nenastalo, že my na naše náklady budeme musieť ešte celú turbínu vypratať. Dobre, že to hovoríš. Pán náčelník, poprosím ťa toto okamžite riešiť. Ďakujem. Problém teraz máme tam kameru, kde sme tam, mali sme tam problém za posledný pol rok s jedným kreslom, ktoré hodili, mám to na videu, asi ho pekne vyťahli, že keď išla teraz tá voda, no, po topení, to bolo neskutočné, čo sa tam dialo, a to bolo aj na Hornáde, aj v tom prírodnom kanáli, vieš, toto my neovplyvníme. To bohužiaľ, lebo iné sme to nenechali. No len pravda je tá, že pokiaľ to nechajú na brehu, tak vysoká voda to stiahne. Oni aj na brehu nemajú čo robiť. Čiže ťa požiadam to, že prejsite priestory poza a ich nahnať do toho, aby to vyčistili. Majú tam kontajner, ktorý je väčšine poloprázdny, tak nech láskavo to tam nosia do toho kontajnera. Toto je ich psia povinnosť, aby toto zabezpečili a nehádzali to do prívodného kanálu. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči, pán poslanec Gula. Áno, ďakujem. Moja otázka viac menej aj od obyvateľov Lorencovej počas jarmoku. Či už bolo spomenuté, či by sme mohli zrobiť alternatívu na parkovanie v základnej škole Zemánska. Poprosím ťa, je to už vyvesené. To hneď deň potom bolo zabezpečené, že môžu tam parkovať, ale po 17. hodine v piatok, nakoľko ešte do vtedajších časov ešte stále prebieha výučba, aby náhodou nedošlo k nejakému zraneniu dieťaťa pri parkovaní vozidla alebo pri výjazde. Čiže to bude zo zadu cez ráno. Na tom asfaltovom priestore alebo v areáli školy Zemánska je umožnené parkovať všetkým vozidlám obyvateľov Lorencovej ulice. Toto je zabezpečené. Ďakujem. Nech sa páči. Pán poslanec. Ja som síce starší poslanec, čiže som mal byť pred ním, ale nevadí. A vyzeráš mladšie, no. To je dobre. Dve veci iba. Chcel by som možno aj pochváliť troška to, že mestská polícia, som si všimol, že má troška viac vychádzok. Toto by bolo možno fajn, aby to bolo častejšie a aby sa proste vychádzky, aby mali policajti, myslím, po meste, aby sa prechádzali viac, častejšie. To bolo vidieť teraz posledné mesiace, myslím, že 1-2, tak toto keď by sa troška zintenzívnilo. A ďalšia vec, možno otázka k zabezpečeniu kontajnerových stoisk. Ako bude prebiehať toto riešenie a možno by to bolo aj podstatné vedieť pre všetkých a tak ďalej, že aký je ďalší postup. Ano. Lebo cez víkend, alebo neviem, kedy sa to stalo. No, bola rabovačka. Bola veľká rabovačka a tak. To je niečo neskutočné, čo vzniklo. Čiže urgentne by bolo dobre
Aj po našom vzájomnom alebo vzájomnej komunikácii ja ďakujem za tú iniciatívu. My sme začali pracovať na pilotnom projekte, dá sa povedať, toho stoiska, ako je trhovisko. Tam, čo má Lorencová 4-5, tu navzadu. 4-5. Ide o to, že sú tam dvere, dalo by sa bráno, ale spoločnosť nám navrhuje, že by tam mali byť karty. Ja s kartami nesúhlasím, lebo človek, ktorý ide vonku vysypať koš, nie stále si zobere kartu, ale kľúče od bytu si zobere. A keď už majú raz čip, tak nech si zoberú, väčšinou si zoberú kľúče, s čipom stále majú pri sebe. Len je rozdiel v tom, že Lorencová 4 a Lorencová 5 majú rôzne typy čipov. Tým pádom vybudovanie toho systému na otváranie tých dverí, pokiaľ by bol len jeden druh čipu, je o polovicu lacnejší, ako keď sú dva druhy čipov. A tam vychádza tá cena podstatne vyššia. Ale na zmysle veci to nič nemení, lebo fakt musíme pracovať na tom, že jedine cez čipy dokážu si otvárať tie dvere, nie cez nejaké kľúčiky, cez nejaké karty, to nie je vhodné. Hej, čiže tam máš akurát na jedné dvere. To je malé stoisko, to je akurát jedné dvere sú tam a tie dvere sú tak široké, že vedia kontajner vybrať vonku a vysypať ho. Hej, čiže takto. Ale pracujeme na tom s tým, že keď ste videli, v rozpočte sme plánovali aj 6 alebo 7 nových tých antivandal kontajnerov, ktoré budú nadzemné, ale ktoré budú musieť byť umiestnené len v tých priestoroch, kde sa to veľké auto ekoverácké dostane. A máme za to, že cez toto si vieme odsledovať, že čo nám to prinesie, že či ľudia si zvyknú na to, že budú hádzať len sáčky do tých kontajnerov, lebo dneska vidíme v bežných kontajneroch plasty, veľké kartónové krabice a tak ďalej, kedy ľudia ešte stále neseparujú a potom sami sebe robíme bordel, kedy to končí hneď vedľa kontajnerov a o 10 metrov ďalej je kontajner na separovaný odpad. Čiže, ale máme za to, že do týchto kontajnerov už by sa nemali dostávať rómski spoluobčania a najmä by nemali vznikať tieto problémy, ktoré nám vznikli posledný víkend, čo bolo neakceptovateľné. Takže toto v rámci rozpočtu máme naplánované. Len tak, ako som hovoril, ja som opatrný v peniazoch a pri dnešnej konštelácii viesť, čo sa týka vlády, nevieme garantovať, že to, čo bolo aktuálne v novembri v rámci príjmov, bude aktuálne aj vo februári alebo v marci. Čiže každopádne ja verím tomu, že dojde nejakej úprave rozpočtu, ale toto sú prioritné témy, ktoré chcem, na ktorých sme sa zhodli, a to je bezpečnosť a poriadok. Čiže bezpečnosť, navýšenie mestskej polície, počtov mestských policajtov a čo sa týka poriadku tých kontajnerov, aby sme si to vyskúšali, zistili, ako to vyzerá a tak ďalej a tak ďalej. Takže. A samozrejme aj tá doprava, tie značky, ale to ešte máme čas. Dobre. Ďakujem. Nech sa páči. Každý s čipom a on by sa musel preprogramovať, že by bol otvorený, ktorý bol použiteľný aj na to. To... Dva systémy, by ten software bol a zaťažená človeka, ktorý by to To je irelevantná informácia. Toto je to najmenej. My sme tu pre ľudí a my musíme im urobiť, zjednodušiť život. Takto sa to baví. To nevadí, tak príde a čo? Presne tak. Dobre, má ešte niekto? Nech sa páči, pán poslanec. Keď sa jedná len o 2 bytové domy, tak treba zjednotiť v podstate v jednom bytovom aj v druhom, že by bolo to isté prístupové zariadenie a tým pádom sa dostanete. Aj tam toto len jednotku treba vymeniť a rozdať nové čipy ľuďom. No, vieš, aj toto je riešenie. Ale toto je najjednoduchšie takto. Hej.
Dobre, ďakujem. Dobre, posledná otázka. Nech sa páči. Nie je otázka, len taký menší vstup k tomu celému. V podstate možno by stalo aj za zváženie, ak sa bude už riešiť to zabezpečenie toho kontajnerového státia, aj spraviť troška nauku, hlavne ľudí, ktorí žijú práve na Lorencovej a tých uliciach, kde sa ten odpad netriedi, lebo tam, ako vieme všetci, asi je proste troška problém s tým, že to, neviem z akých dôvodov to netriedia, ale proste spraviť nejakú náuku troška o tom, že ako majú triediť správne odpad a tak ďalej a aj možno, neviem, či to je možno úplne dobrý návrh, ale všetci v domoch triedia odpad správne a platíme možno menej za odpad ako ľudia v blokoch a či nezvážiť aj takú možnosť, že ak sa nebudú triediť tie kontajnery, že tam vznikne stále ten problém, či to neriešiť už nejakou formou sankcie? Vieš, sankcionovať môžeš konkrétnu osobu. Ako? Konkrétnu osobu, vieš, pri dome vidíš, kto tam býva, kto separuje, kto neseparuje. No ale celú tú... A celý blok, vieš, napríklad u nás, keď ja sa pozriem na Mlynskú 3, ja prídem vonku a stojím aj 15 minút pri košoch, kedy separujem papier, plast a tak ďalej a potom idem vyhodiť zvyšok. Ale máš ľudí, aj v rámci Mlynskej, veď Maťo vie, kedy prídu a zoberá celý... Dneska, živý príklad, idem vyhodiť poloprázdny kontajner, otvorím a je tam kartónová krabica. Hej. A teraz, vieš, mne by sa nepáčilo to, že tak ja separujú možno ďalší 40, dvaja neseparujú a my máme na to trpieť. My musíme skôr hľadať to, že motiváciu v tom, jeden čas bolo v rámci mesta to, že ten, kto separoval a vyseparoval XY kil plastu, XY kil papiera a k tomu ešte nejaké fľaše sklenené, tak dostal úľavu. Hej. Možno toto by bola cesta, vieš, opätovne začať a na tomto budovať to celé. Ja len chcem povedať to, že by sa zvážil nejaký mechanizmus na vlastne, aby sa ten odpad triedil, v podstate ono to ide na všetko. Áno. Čiže buď motiváciu, alebo keď nie je, tak treba iný mechanizmus hľadať. Tak. Hej. No, takže takto. Dobre. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážená pani prednostka, vážený pán zástupca, vážená pani hlavná kontrolórka, vážené dámy, vážení páni, chcem vám všetkým veľmi pekne poďakovať za celý rok, takisto aj za dnešné zastupiteľstvo, popriať vám všetko dobré, hlavne veľa darčekov pod stromčekom, ale nie, že aby vy ste dostali, aby vy ste veľa dali. A hlavne veľa zdravia, šťastia, spokojnosti do nového roku, hlavne veľa úspechov. Ďakujem krásne, všetko dobré.